Takže vážení diváci, dneska sme tam u ďalšieho videjka a dneska si dáme opäť sitcar driving. Ale ešte niečo na úvod. Som strašne, strašne šťastný, že ste mi dali 156 odberateľov. Kámo, áno, včera som bol v telke. Jak som bol v telke, to si ešte môžete nájsť na mojom kanále, pretože áno, dám to na YouTube cez môj kanál. A veľmi vám ďakujem za to. A áno, trošku kašľam ešte dodám, že trošku kašľam, ale aj tak som sa rozhodol pre vás robiť videa, pretože ste moje najlepšie panečko, keď mám to zase sitcar driving. Takže minulosti ste mi písali, že mám troška naštelovať mikrofón, ale tak dúfam, že to bude v poho. A máme tu túto káričku, pre zatiaľ si necháme túto káričku, test traktor, môže byť dobré, start point, len si zvýšime počet aut, alebo viete čo, necháme tak. A môžeme ísť akurát tak na to. Skúšal som tú káru, budeme sa snažiť nenabúrať, tá kára bola dobrá, čo je super, nie je to moc rýchle, čiže šanca je, že nemusíte nabúrať. Pretože to nie je moc rýchle, dobre, ideme na to. Že pomaly sa mi to načítava, zase som si znižil troška grafiku a všetko. Tak, vynikajúce už to tu máme, čiže troška sličím vás. A máme, zapášeme sa, naštartujeme, odradíme ručnú brzdu a vyrážame, dobre. Tak, takto pekne ideme. Tuto sa pozrieme. Dobre, teba pustím, aj keby som nemal, pretože ja idem po hlavnej. A vyhovujeme to zabočiť takto, čiže ty si pomalý, čiže ja môžem ísť asi. Dobre, ty to už, dobre, toto je dobre. To už je rovná cesta a tu môžete zaradiť, čo je maximálne, môžete zaradiť 5 a to auto, čo som mal v minulom diele, kto to pozeral, nech si to, kto to nepozeral, tak sorry, pardon, nech si to pozrie. A v minulom diele som mal také auto, ktorému išlo zaradiť až 6, tomu to nejde, čiže troška spomalíme, dobre, že si zabočil do toho pruhu, inak by si ma pekne naštol, kámo. Dobre, čiže ja už by som mohol ísť, ja sa tam pozriem, dobre, žiadne nebezpečenstvo. Ale aj tak by títo mali dávať pozor, pretože my ideme celú dobu po hlavnej a oni nejdu po hlavnej, pretože oni tam mali značku daj prednosť v jazde, ale oni práve, že to vôbec nedodržujú. No tak to, neviem, aké sú šoféry, ty podľa mňa ešte ani autoškolou neprešli, kámo. Toto som musel hodne drsne zabočiť, díky, že som ma pustil. Hodne drsne zabočiť, ale hlavne, že som nevyšiel z pruhu. A hlavne, že som nenabúral. Dobre, že môžeme pokračovať z cestičky a ideme, teraz zabočíme aktuálne doľava. Dobre, som opatrne, kámo, ešte, že si zabrzdil ty. Už som si myslel, že to je na mne brzdí to. Dobre, pozrieme sa. Dobre, ježiši. Dobre, pustíš ma? Díky. Dobrý deň, pani. Ešte, že som tu stretol moju kolegyňu z onej, z práce ministerstva normálne. Moja kolegyňa práve prichádzala cez prekod a ja som musel púšťať a nevidel som dôvod na to, prečo by som mal pustiť. Pretože je to chodec klasika. Nemôžeme zraziť. Dávame si challenge. OK, čiže ty, ja vážne teraz musím byť opatrený. Ty vodiči sú, díky, pusti. Dobre, o týchto hlavne ide, hej. O týchto sa bojím, že dobre, díky, kamo, fakt díky. Dobre, takže, čiže už sa nemusím báť, pretože ma pustili. A čo je, keď zabočím? Motorvaj si necháme na ďalší diel a teraz by sme išli pekne rovno. Hej. A kamo, dobre, ešte, že si nevybočil mi do prú. Inak by som ho pekne naštel. Čo je tam dole? Tam som ešte
Možno už bol, ale asi mimo kamery. Dobre, ani ty si neprosím ťa, nevybačaj mi do pruhu. Dobre, nevybočil. Aj tak, prosím vás, dávajte smerovky, aby som vedel, že či odbačujete. Dobre, toto nebolo na pláne, aby som došiel do toho pruhu, ale samozrejme je tam prerušená čiara, ale nevyhodil som smerovku, čiže to bola jedna chybička. Dobre, toto som stlačil Dčko a troška prudko som zabrzdil, ale to samozrejme ničomu nevadí. Dobre, tam sa môže. Tam sa môžeme, tak čo, ideme vľavo? Aby som aj dal vľavo, dobre, poďme. Poďme vľavo, není tam zákaz viac, dobre, už sa bál, že idem do zákazu. Ale pustíš ma však, pretože by si ma mal pustiť. Pretože bol som tam skôr. Už som tam bol s celým autom, čiže. Dobre, keď máte malé auto, pretože je to proste dobré. Zdar kámo, díky, že si ma pustil. Máš dobrý skutok, dostaneš darčeky na Ježiška. To máš na 100%. Pustil si youtubera. Čo? Není zlé. Čo on skáče na tej brzde, keď ju one stlačí, vypne, to on čo skáče po tej brzde, alebo čo? A on zaradil, kámo, všetci tu normálne šlápu na tú brzdu, čo by sa nemalo. A ja tu jediný, klasicky proste, zaradím ručnú, čo je najlepšia technika. Ja tu proste klasicky zaradím ručnú a iní si stúpajú na to. Predstavte si, že by vám došla sila a autičko by sa vám pohlo. Za nami je práve, že ujo. Dobre. Choď už, to máš pred sebou dav vrtvo, alebo čo? Ach jo. To sú zápchy dneska, to sú zápchy. A to som si vybral len 40 aut. To som ešte chcel 50 a nevybral som si a stále je to veľa. Dobre, díky za pustenie všetkým. A ideme. OK, zaradíme si na troječku, samozrejme. Nechcem, aby nám húčal motor, až toto auto akože není zle. Na to, že vyzerá divne a vyzerá ako starý odrmácaný trabant. Není zle. Ježiši, ja idem po kuprobníku chodníku. Ideme asi takto, pretože myslím, že je to cesta na diaľnicu a není to úplne ideálne, ale čo sa dá robiť, pretože z tej diaľnice nikdy nevidím, pretože tie diaľnice sú nekonečné, je to proste peklo. Hej. Dobre. Toto sa nedá ako. Veľmi rýchlo som išiel. Ale ten tam proste, na čo tam brzdí? Sem zimou reálky normálne z tých vodičov toto. Kámo. Dobre, ja my si potom dáme ďalšiu jazdu. Akože prečo mi to dneska robia tí vodiči? Akože dneska tí vodiči rum si dajú, ináč dneska je taká doba, že všetci sa hrajú na oných šašov normálne opitých. A potom drizgajú do dobrých ľudí nevinných. Než toto, čo som havaroval do toho, nebola to moja chyba, on nemal brzdiť. Len tak zrazu, on nemal brzdiť, on proste, každý si len tak zabrzdí a vyprovokuje tým, tam sa vôbec môže. Počkaj, asi tam takto pozriem. Ale môže, dobré. Ja som celý dodrmácaný, jak sa to dá upraviť? Dá sa vôbec tejto hore si takto normálne upraviť auto? Neviem, ale pozerajte, ak mi pekne svietia tie brzdy. Ale my sme férovi, my si dáme ručnú.
Počkaj, ja som mu jedal. No joka, ja som jedal normálne. Dobre, kadiaľ ideš? Ideš doprava. Tak to sme dvaja, kámo, to sme dvaja. Dobre. No a som sa pozrieť, či tam niečo není, ale nebolo tam. Ježiši, kedy budem mať kľudnejšiu jazdu? Ja v každom diele City Car Driving aspoň raz havarujem. Dobre. Čím ďalej bude natáčať City Car Driving, tým budú podarenejšie diely. To znamená, že nebudem havarovávať. To znamená, že tu to troška pribrzdíme. To znamená, že videme sem jak na prasáka. Ako zemáčik a zabočíme takto a zdá sa mi, že toto mesto obchádzam už miliónkrát, že tento, cez tento krový obja som už šiel, ne? Počkaj. Dáme si minimapu a neviem, na čo to bude dobré, pretože ja idem rovno za nosom a nepotrebujem navigáciu. Obi obchádzačky, sakra, ja som stlačil už blbé tlačítka, ja som chcel vyhodiť smerovku. Díky, že si ma pustil. Ja som stlačil tlačítko hneď vedľa tlačítka smerovky. A vyšiel som za plcha, že to ma troška štve. To ma troška štve a neviem, prečo spomalujem. Čiže... Super, kámo. Môžeme sa ešte raz. Dobre, zmeníme si. Počkaj, ja to musím spraviť takto. Ja to musím spraviť takto. Ináč, veľmi som spravil, že mi to tá hra robí. Prosím vás, nedávajte mi dislajky. Tá hra mi to robí, neviem z akého dôvodu. Neviem povedať presne, prečo mi to tá hra robí. Robí mi to preto, pretože je blbá. A buď je problém re, buď mám starú verziu, alebo je problém v počítači. OK, sme tu zás a už fajnový. A troška sa bojím to úplne vytočiť, dobre. Dáme si inú trasu a skúsime inak vyjsť z test traku. Teraz som skoro havaroval. Že to by sme mohli sa to... Počkaj, toto je City Driving. To je aj mesto, že City Driving. Mesto šoférovania je také mesto. Pretože tam bol, že keď zabočíte doľava, čo som aj zabočil. Tak, tam bol, že City Driving. To znamená mesto šoférovania. Ale neviem presne, čo to je, ja neviem sa upresniť, či niečo také existuje, čiže vážne. Teraz, tu je týpek predo mnou, môžem vám komentovať celú jazdu, čo tu budem robiť, prosím pustím na díky fakt. Fakt moc, tu sa bojím. Sa nemusím kúkať, pretože to je jedna smerka. Ty, mňa boja prsty, ak mačkám tú brzdu. A keď si kúpim blána, budú bojať nohy, pretože si to kúpim aj s pedálmi, alebo to je spolu, ja neviem. A samozrejme by som sa rád zaradil tu, pretože ja zabáčam opäť doľava. Alebo nie, viete čo, zabúčime si doprava. Áno, zabúčime si doprava, pretože som povedal, že inak vidíme zo City Driving. Aha, tak toto nevychádzame, toto do neho práve vchádzame. Sakra. No dobre, nejak to vymyslíme. A nejak z neho opäť odídeme, čiže... Ja sa asi teraz otočím. Alebo prejdeme sa troška po test traku. Akože ani ten nápad není zlý, prosím ťa, kámo, nestoj tam, ako keby si bol pokazený a hýb sa. Pretože toto je cesta a toto není reštaurácia, že si to môžeš hocikedy zastaviť. Ja tu dám značky normálne, zákaz zastavenia. Áno, pretože tu nemajú čo stáť, tu sa majú hýbať. A keby dáčo sa im rozbilo auto alebo niečo, majú dávať vystražné, čiže... A... Nikto to nerobí, kamo, čo tu na mňa trubíš, ako keby som, čo ja viem, ti... Od one vyrazil spätné zrkadlo. Čo samozrejme som vôbec neurobil. Čo znamená, máme tu milión priestoru ísť do tohto prvo, sorry, kamo, že som do neho šiel, teraz som... Za posmerovky, prepáčte, je tu moja malá sestra, ktorá je tak troška nakazená mnou. Ja teraz moc nekašľujem. Kašľ mi teraz na chvíľku prestal. Zázračným liekom, menom, ani neviem, ako sa volal. A ja idem asi bližšie k mikrofónu, dobre.
Čiže ja sa zasuniem viac na stoličke. A jo, to som už bol, čiže to sme si dali takú malú obkácku, čiže teraz idem doľava, ale pomením tú trasu troška. Dobre, čiže dôfam, že ma pustí teraz niekto, pretože teraz moc voľné cesty nie sú, tak teraz... Dobre, pustíte ma, díky. Ale rád by som bol, keby si ma pustili. Dobre, či ty ma asi púšťaš, neviem čo robíš, ale asi ma púšťaš, dobre. Čiže to som... A ideme sem, pretože my budeme teraz, dámy a páni, odbáčať doprava. A ani tu nemám moc klientov. Vlastne týchto predo mnou, čiže ja si teraz pekne zavočím do práva, čo samozrejme môžem a aj to spravím. Znamená si môžem zavočiť skôr, pretože, aha, pozerajte, keby ste zavočili, tam máte nevýhodu, ale ja sa teraz zaradím do ich tohto. Týpeček, žiješ, nezrazil som ťa, však nie. No to je poučenie, že nemáš robiť to, čo nemáš, čiže to má pekná rímovačka, nemáš robiť to, čo nemáš. Pekne som ho poučil za svojich blbých skutkov. Čo tam je? Ja aj tam by som sa mohol akurát tak učiť autoškol. Autoškol som úplne neprešiel, ale prešiel som nejakými vecami. To znamená, že ak to poznáte za autoškol, dostávate hviezdičky. Ja mám za skoro každú misiu jednu, pretože free driving je väčšia zábava ako autoškola, nie? Čo poviete? Free driving je najlepšia vec, však to je to najlepšie v city car driving, nie? Free driving. Voľne si môžete jazdiť a byť pirátom ciest. To je proste túžba tých šoférov. A aj virtuálne, aj reálne. Neviem, či reálne, ale virtuálne je to tiež super a je to väčšia zábava ako reálne, lebo sa nemusíte tak sústrediť. Ale aj šoférovanie v reále je tiež dobré. Nehovorím, že nie. Akože neuškodí vám šoférovanie v reále. Dobre, čiže my ideme a teraz tu je značka Daj prednosť v jazde. Ale my ideme, kam ideme? To by sme sa asi vrátili naspäť do mesta, čiže doprava. Sorry, kámo, toto som urobil troška chybu, že som vám tam vošiel. Čiže prosím, tam nikto za mnou nebudete. Ďakujem. A takto vchádzam do iného mesta, sa mi zdá. Tak počkaj, to zabrzím dne. A idem takto. Dobre, čiže ideme a vidím, že vchádzame do nejakého iného mesta, čo je aj pravdepodobné. A uvidíme, čo sa vám tu ukáže za týmto lesom. Už tu máme normálnu cestičku. Pekne, máme tu normálnu cestu. A dúfam, že to nebude zase test track. Dúfam, že to bude už... Aspoň už niečo lepšie, dobre. Zatiaľ to vyzerá tak, že to není test track. Počkaj, čo? Je to dosť čudné. Možno to aj je test track. No tak ja tam odbočím a ja sa presvedčím. Stará babka, čiže pomaly, ja som OK. Čiže choďte, prosím vás, ja si prehodím na jednotku, pretože to bude na dlho. Ne, kávo, to je to, tak ja nejdem. To je to, odkiaľ sme prišli. Čo to je, čo za obchádzky? Ideme motorovaj. Alebo nie, vyskúšame to, čo som vám ešte povedal, že tam som ešte nebol, alebo neviem. Teraz to uvidíte, pretože tam práve idem, dúfam, že sa mi nestane to, čo sa mi stalo vtedy, že sa mi tak podvihne to auto, alebo čo. A idem County Motorway, čiže ani vtedy som ani nevidel, že čo to je. A hentem typkovi som tak troška vbehol do cesty, ale podľa mňa to ani ničomu vadí nebude, čiže to vchádzame na diaľnicu, aha. Že nová správa, je tu diaľnica, vchádzame na diaľnicu, presne po tento most, po ktorom sme práve šli, vlastne na ktorom sme práve boli a teraz aj takto, čo tu je, vpravo, táto cestička, viete ísť hore zase na ten most. Dobre, že my si
my si úplne znižíme a toto by som asi nestihol zabrzdiť, tak som odbočil. Keby som tam nemal vodný prúd, tak ja neviem, ja si zaťahnem ručnú brzdu a to by bolo asi najlepšie. Ešte sme nenabúrali, viete čo to je? Ešte sme nenabúrali, dobre, toto som dal ručnú brzdu, pretože som sa musel som to, pretože moje prsty by to neobrzdili. A dobre, čiže tu stojíme v rade a každopádne Ema plače, čiže a čaká na papanie. Každopádne mi tu furt hýb sa už, až sa tak toto jak pofejkoval týpek, toto jak pofejkoval normálne. Tak toto bolo dobré. Jak vyšiel na ten obrub, niekto pred mňa to auto, skoro do mňa asi narazil. To jak pofejkoval, toto bolo dobré. Kámo. Jak to pofejkoval. Keď ste to nevideli, tak si vráťte späť video a uvidíte, jak to pofejkoval, kámo. Normálne, zázrak sveta. Jakože pofejkoval to. Alebo pohejkoval, alebo jak sa tomu hovorí. Tu som už bol, jo. Kamo, to sa musí stať taká chyba zase. Prečo tí vodiči stále brzdí, akože ja tomu nechápem. A prečo ten Ujo išiel tam, keď nemal. A prečo sú tí vodiči takí sprostí. A tam je benzínová pumpa, neviem prečo je tam zákaz vjazdu, keď sa proste je to benzínová pumpa, neviem prečo sa tam nemôže ísť, veď je to benzínová pumpa. Možno sa tam ide vchodom, je to benzínová pumpa, ale ja fakt neviem prečo je tam zákaz jazdu. Neodbáčame, pretože odbočili sme vtedy, ideme normálne. Ježiši, dobre, teraz urobíme jednu vec, že ešte neukončíme video, dáme si Old District a iné auto. Takže dáme si, skúsime, toto sme mali v inom, toto dáme si toto auto a ideme. OK. Dobre. Čiže načítala sa mi video, ale nie je video, ale hra. Ďalšia. Mám tu by sme nezvaných hosťov menom Peter Radimák. A ideme, čiže my sme tu v Old District a vidím, že to vyzerá takto, známo. My sa zabočíme doprava. Pretože my nechceme byť samozrejme na týchto polných cestičkách, my chceme byť normálne v meste. Dobre, čiže vyštartoval som a už je tu prvý semafor. Toto auto má problém s brzdením, lebo toto je neúrazné, jak to auto brzdí. To je proste nenormálne. OK, čiže ja tu čakám, ja idem rovno, pretože som nevyhodil smerovku. Ale aspoň toto auto je inteligentnejšie ako to, pretože je to proste, ale inteligentnejšie, no neviem to posledne, pretože nebude brzdiť. A ty prosím ťa už choď láskavo. Ja som zahradil rušiu brzdu. Choď, dobre, ty stoj. Aj tak si mal červenú. A zdáme trojku a ideme. Zapásaní sme, všetko sme pripravení. Toto sú takí dementi. Prečo mi to robíte? Ja nenávidím tak strašne tých vodičov. Viete, čo ja urobím? V ďalšom diele si môžeme dať, že ani jedno auto tu nebudeme mať. Môžeme si jazdiť a skúmať. A práve tu máme červenú a nepáči sa mi, že tá červená práve, že ten semafor je dole kopcov a práve som ho skoro prešiel. Prešiel som ho? Neprešiel, fú.
Dobre, čiže my si takto naštelujeme, aby sme to videli a ja si asi dám. Aha, dobre, čiže už ideme. Uvidel sa to podľa toho iné auta. Ach, ja som mal zaradené. Ach, toto musím odbočiť. Prečo dneska je toľko aut a nespratníkov veľa hrozne je tu? Je tu... Dofetované auta. Toto sa nedá. Choď už. Tak. Hurá. Toto nie je normálne s tým. Blbci nespratný. Veď nebudem čakať, kým ty sa pohneš. To si nemyslí. Ohni mi. Ty sa asi nenažrali a teraz oné z nenažranosti tu takto ma búrajú. Takže sorry, že nadávam, sorry za výrazy, ale tak kľudne som začal a takto hrozne končím. Koho by to bavilo búrať City Car Driving, keď chcete ľuďom ukázať, aký ste dobrý šofér. Teda vidíte, že ja nie som dobrý šofér, pretože toto není normálne, ale v komentároch ma chvália, čiže fakt ďakujem, fakt. Takže fakt sa na tom ďačím ešte raz, pretože tých 156 odberateľov za 5 minút za to, že som bol v telke. Ako som vám hovoril, to video, ako som bol v telke, hodím na môj kanál, čiže urobím tam pár strihov, pár detailov a budete to mať jak páni. Ale akože, ja som to natáčal a viem, že tí, čo ma videli v telke, si pomyslia, na čo strihy, to bolo v pohode. Ale keď som to natáčal, keď som to ja natáčal, pár strihov tam musí byť, pretože no tak koniec a začiatok asi. Ale samozrejme, vydám to dneska, čiže sa na to môžete tešiť. A tak podľa toho, jak to stínem. A teraz som to krásne, pekne obehol aj po chodníku. Ja som cestný pirát. Ja som cestný pirát. Všetkých ciest, ja som pirát, hej. Volajte ma pánom ciest. Volajte ma. Ne, nevolajte ma radšej nijako. Volajte ma radšej tak, že odchádzam. Pretože toto sú len tínedžeri, ktorí nevedia šoférovať, pretože začínajú s autoškolou a ja si tu idem a nemám tu pokoj. Znamená, že ja každú chvíľku ti tu musím normálne dávať pozor na chrbát. A mňa to nebaví. Že si spomalujeme, neviem prečo, pretože mám blbo zaradené. Ježiš, ja som tak hrozne vyštartoval. Dobre. Nože ja si niekedy pomýlim Včko, čo zaraďujem s dvojitým, s Ečkom. Ečkom vypínam motor a pomýlim si to a normálne mi skape motor a nemám to rád. Zabáčam, predbieham, ani nie, že mi teraz vbehne do pruhu, pretože mi stačilo, že tam je táto dodávka a ja teraz idem neprestane a snažím sa zastaviť a veľa povinností som chcel urobiť. Čiže hente na mňa zatrubila hlavne, že sme celí, vlastne celí nie sme už pekne dávno, ale teraz vážne sa snažím nenabúrať, pretože vezmu mi vodický, čo by bol nemilé prekvapenie, keby mi to vzali ešte na narodeniny. Čo tam je? Už ma nebaví chodiť takto medzi veľa aut. Proste takto po diaľnici, alebo čo to je. Neviem, čo je to diaľnica. Ale odbočím na nejakú bočnú cestičku, kde... to si mi prečo urobil? OK, toto by bolo všetko pre toto video. Ak sa vám video páčilo, tak dajte like, určite odber. To nezabudnite dať. Prosím vás, bol by som veľmi rád, keby ste to video zdieľali. Veľmi by som bol rád. A chcel by som to, čo by chcel každý youtuber. OK, zatiaľ sa majte, bol s vami Filip a pri ďalšom videu sa vidíme. Čus.